Ako ste spokojní s výsledkom volieb parlamentných? Ako som spokojný s výsledkom parlamentných volieb u nás tuto na Slovensku? Ja by som len jednu vec chcel poprosiť a požiadať tých našich ministrov a premiérov a všetkých tých, čo sú tam. To je jedno, ktorý tam bude sedieť, ale aj tak sa dohodnú na jednej veci. Chcem ich poprosiť to, nech nehajú ľudí žiť. Každého svojim životom. Keď niekto chce držať v ruke kameru, tak bude natáčať. Keď niekto mikrofón, tak bude doňho vyprávať. A keď niekto bude chce stáť v kuchyni, tak bude variť. A bude variť s úsmevom a dáť aspoň o niečo. Nech to majú ľudí zaslúžené, nech majú tú výplatu, čo si zaslúžia. Ne, že účty mám 350 eur, na papíri dostanem 400 eur. Mám 50 eur na celý mesiac na život. Kúpim si 4 cigarety a nič nemám. A myslíte si, že to dokážu zabezpečiť tam, nech by tam teda bol ktokoľvek? Podľa mňa by sa to dalo, dokázalo by sa to. Len by sa muselo vrátiť Slovensko fakt do tých starých kolejí, kedy bolo vlokedy. Do akých? Do takých, že už sme si vystačili, mali sme svoje poľnohospodárske družstva, všetko bolo zabezpečené, svoja strava, každý vedel, čo si dáva do huby. Čiže viac sa vrátiť k takému tradičnému spôsobu života. Tak, áno. Aby vedeli všetci ľudia, aby vedeli, čo je práca, aby vedeli, čo je to robiť na roli a aby nemuseli sedieť každý v kanceláriách, lebo tí, čo sedá v kancloch, tak väčšinou pracujú pre Američanov, Nemcov a takých ľudí a tí s nami nič nemajú spoločné. My sme Slováci a Slováci majú svoje tradície a myslím, že by to mali dodržávať. A ako si spokojná s výsledkom parlamentných volieb? To sa musím vyjadriť. Niečo nám povedz. No, tak uvidíme, čo bude. Ja dúfam, že to bude lepšie, že sa z minulosti poučili a že to bude do budúcna lepšie. Máš nejaké očakávania konkrétne? Ja dúfam, že sa bude sa tu lepšie žiť. A konkrétne očakávania, no je toho viacej, takže to by sa tu sem asi nezmestilo. To je také tri najhlavnejšie. Dúfam, že už nepôjdu hore ceny, že sa zastropia, takisto ceny plynu. Takže pre mňa je toto najhlavnejšie, lebo tí ľudia prežívajú, si myslím, hlavne tí starí ľudia. Tí dôchodcovia nemajú z čoho žiť poriadne a je to ťažko. Vidím to aj na mojich rodičoch, keď aké majú dôchodky, takže ja dúfam, že je to ceny, že už neporastú a že tak, hej, tak. A ako si spokojná s výsledkom volieb? S výsledkom volieb? Neviem, ja sa nejak do politiky ani nezaujímam sa o politiku, ani nejak neriešim, takže. Čiže bola si prekvapená, alebo nebola si prekvapená výsledkom? Nebola som prekvapená, ale ja tomu nechávam taký voľný spád, čiže ja to neriešim. Čiže ťa to ani nejako nepopudilo, ani nerozveselilo výnimočne? Nie, predpokladala som, že to takto asi dopadne, lebo však väčšinou známych, čo som mala, tak vraveli, komu idú dať hlas, tak predpokladala som to, ale. A očakávaš nejaké zmeny v politike u nás na Slovensku? Neviem, nechám sa prekvapiť, ja neočakávam radšej nič. A dotýka sa ťa vôbec politická situácia na Slovensku nejako vážne? Dotýka sa to všetkých vlastne však, lebo politika je nejaký ten nástroj. Už len keď sú nejaké tie sociálne balíčky, či to pre deti niečo, tak všetko sa ma dotýka. Čiže to využívaš vlastne, takéto veci? Áno, využívam. Ako ste spokojná s výsledkami volieb? No tak tým pádom, že som prvovolič a prvovolička, tak som to nejako neriešila roky predtým. Tým pádom sa ani nejako veľmi nevyznám v tom, ako to bolo alebo ako to bude. Ale nie som veľmi spokojná. A to je asi všetko, čo poviem k voľbám. Tak čo bol treba z váš taký, v čo ste dúfali ako prvovolička? Prvovolička. No, tak ja som hlavne dúfala v to, že nebudú musieť odchádzať ľudia zo Slovenska, lebo tým pádom, že ja chcem byť matka a chcem mať niekedy svoje deti, tak im chcem proste doviesť do života to najlepšie. A nechcem, aby moje deti museli odchádzať či už za prácou, alebo za hocičím iným, proste hocikam preč. A toto je podľa mňa najväčší problém Slovenska. A viete konkrétne o niekom, kto sa fakt rozhodol, že a balím to tu, idem? Ja mám veľmi veľa kamarátov, ktorí odišli za prácou inám a je ich veľmi, veľmi veľa. Čo vy a výsledky volieb, ste spokojná? Ja som tiež teda prvovolička a moc som sa do toho nevyznala, ale asi moc nemám na to názor, na žiadnu z tých strán ani nič, ale
Nie som ani spokojná, ani nespokojná, tak by som to asi zhodnotila. Čiže nemali ste nejaké veľké očakávania alebo nádej na nejakú zmenu alebo čokoľvek? Nemala, ani podľa mňa nejako nenastane, čiže asi tak by som to zhrnula. A ešte sa opýtam, nemusíte hovoriť konkrétne, ale čo sa týka treba z vašich kandidátov, ktorí ste volili, dostali sa tam, kde ste chceli, aby sa dostali? Ja si myslím, že hej, akože hlasovalo podľa mňa dosť ľudí, čiže ja som spokojná, že majú takí ľudia názor, aký mali. Ja nie som spokojný s výsledkom voleb, čakal som teda lepší výsledok. Dúfal som, že sa niečo teda zmení, akože môže sa stať, že sa ešte niečo zmení. A ako študent som tu chcel ostať, ale myslím si, že možnosť to, čo príde, nebude pre mňa vhodné a budem musieť teda zvoliť inú krajinu. Čiže vy maturujete tento rok a už uvažujete o tom, že pôjdete niekam do zahraničia? Áno, keďže si myslím, že študenti v zahraničí majú väčšie možnosti a na Slovensku tie možnosti nie sú také široké ako inde. A čo by vás tu udržalo? Alebo vedeli by ste si predstaviť trebárs nejaký program, prípadne čo by mal obsahovať, aby ste tu trebárs mohli študovať a pracovať zároveň, alebo len pracovať po štúdiu? Tak akože, neviem, ja by som si predstavol, že nejaké takéto, teda tá zmena, že nejaké tie väčšie možnosti štúdia určite, čož akože by som ocenil, alebo celkovo taká modernizácia, novšie názory, už nie také tie, predsa len sme v tom 21. storočí a myslím si, že už by sa tá politika mala tak k tomu orientovať a nie sa vrácať do minulosti.